V Bratislave teploty stále stúpajú a my sa vás dnes ideme pýtať, ako sa ochladzujete v týchto horúčavách. Pijem ľadovú kávu. Aby som sa vychladil, tak dám si určite pivo. Alebo keď som so frajerkou, tak pôjdeme určite na zmrzlinku. Tak buď sa pôjdem okúpať, alebo neviem, dám si nejaký studený nápoj. Spomínate, že sa teda pôjdete niekam okúpať. Čo viac preferujete, jazera alebo kúpaliska? Tak jazera, alebo si asi lacnejšie. Žena si skôr potrpí na také tie kúpaliska, takže skôr to. Ak teda spomínate kúpalisko, koľko tam za deň dokážete minúť peňazí? Rátame aj občerstvenie, vstupné. A tak, vstupné mám multisportku, takže mám lacnejšie vstupné, ale čo sa týka aj občerstvenia, no určite vyše 10 eur. Asi maximálne až 10 eur, a keď tak za lístok je to snad 3,50 alebo 4,50. Čo viac preferujete, kúpaliska alebo jazera? Asi jazera. A koľko tam za deň dokážete minúť peňazí, ak teda rátame aj občerstvenie? Neviem, tak do 20 eur asi. Väčšinou iba do 10 eur si kúpim nejakú koholu a nejaké hranolky a to je všetko. V čase najväčších horúčav sa radšej zdržiavate v tieni a samozrejme nezabúdajte aj na pravidelný pitný režim.